Amerika nezautočila na Irán kvôli jadrovým zbraniam. To je len príbeh pre tých, ktorí nevidia za okon. Určite si nevedel, čo stalo v máji v roku 2025. Po prvý raz prešiel čínsky nákladný vlak priamo cez Irán a prepojil Rusko, Čínu, Irán a Indiu do novej obchodnej osy vo východe. Už nepotrebujú žiadne americké prístavy, nepotrebujú žiadne americké doláre, nepotrebujú žiadne povolenie od nikoho. Irán sa týmto stal kľúčovou spojkou pre Čínu, nielen geograficky, ale aj geoekonomicky a geopoliticky. Vytvára sa tzv. Nový svet a bude to bez USA. Amerika to samozrejme vie, preto tie bomby, preto ten zásah a preto tá strašná panika, že idú opäť zachraňovať svet. Preto tá hystéria okolo celého jadra, okolo atómových bomb. Kto ovládne infraštruktúru, ovládne takmer všetko. A Čína získala priamu linku do Európy, priamo cez Irán. A chápeš, o čo sa tu hrá, tak vieš, že svet, v ktorom žijeme, už je dávno minulosťou. A chceš pochopiť budúcnosť peňazí, obchodu a moci, tak ma nezabudni sledovať, lebo to, čo prichádza, zmení celý svet.